Drop it. Takže ja vás vítam u ďalšieho videa z hry Minecraft. A tentoraz to nie je single player, ale zasa multiplayer, takže ja si skočím dolu. Čo? Čo ja som mal fly? Počkaj, ja idem teda home. A musím si dať fly. A mi sa zdá, že som ho mal. Aha, ja som ho nemal. Ja vám ukážem, na čo slúži fly v tomto múťaku. No super, a teraz som stratil svoje veci. No tak ne. Nie, takže vám trošku poukazujem tento server, ktorý je celkom epický. A to hlavne svojou hustotou ľudí, proste. O, je tu maximum počet ľudí teraz. Takže tak. A nechávam prečo. Mám také malé FPS-ka v Minecrafte. Nič moc, ale dá sa to. Takže... skúsim toto. Oni to... nič moc, ale dobre. Takže na čo slúži fly v múťaku? Takže proste normálne... som napríklad tu, proste normálne padnem dolu a nič sa mi nestane, hej? Proste ako keby ste mali kreatív, len s tým, že vám to neničí instantne bloky. Takže tak, ja si nalovím pár kráv. Jej. Á, mám oné stejky. No, toto mi aj tak nepomôže. Minimál. Prečo to tak seká? Už je to v pohode, ale za chvíľu to zase začne sekať. Smooth lighting. Off. Navku to vypadá čudne. No tak ale... ja som debil. Ja nechcem ono 3Dčko. Počkej, minimum. No. Dá sa, počkaj, ja to mám. Jej, vrať mi to. Dobre, už je to dobre, už je to všetko dobre. Takže budem mať na minimál smooth lighting. Takže trošku toto preskúmame. A keď si chcete vypnúť fly, tak musíte znova napísať lomeno fly a ono vám to vypne. Takže tak. Tu má niekto kaktusy. Či čo to je? Ne, to nie sú kaktusy, to sú nejaké obyčajné listy. Ale to už idem dosť narýchle. Idem ešte teda domov, vám to tam poukazujem. Ne, fly. Fly mi povol a ja chcem ísť home. Si to furt platím. Takže tuto mám diamanty, železa, proste hocičo. A tuto mám diamond bloky, beacony, diamondy a cobblestony. A keby ste sa pýtali, kde som toľko diamantov zohnal, tak to, počkaj, to hneď poviem, len musím si nastaviť. Tak, áno, už je to lepšie. Takže proste získal som to tak, že tu mám oproti domu rovno shop. No proste ja mám... jej. Aha, ja si takto môžem, ona, hej. Čísielkami. No, nič moc, ja si prepínam kolečkom. Tak proste to je obchod a proste... ja mám celkom málo peňazí, pretože som si nakúpil diamondy. Mám iba $159. Ale našťastie mám prácu. Kopáč, alebo miner. Takže vlastne, keď ťažím nejaké bloky, tak získam za to prachy a potom si to môžem kupovať. Keby ste chceli vedieť, ako sa tu kupujú itemy, čo teda si myslím, že veľa z vás vie, tak napríklad diamondy, keď kliknete pravým na cedulku, tak vám to dá to stack. Akoby, no ono vám to vypíše, toto je tiež stack.
tu máte 10 vln, proste, tak, tak proste ono vám to dá to, čo ste si kúpili a proste už je to vaše. Takže proste ja mám výhodu, že ja mám dom vlastne rovno pred obchodom. Takže ja si môžem diamantiky pekne uložiť a ja sa kúpim, koľko mám money. 109, takže 50 dolárov stojí diamant. Akože 64. Tak ja si vypijem teraz fly, lebo chcem vám ísť poukazovať dom. Takže takto vypadá prvé podschodie. Takto druhé. Takto tretie. Takto štvrté, to je akoby moje sídlisko, tu mám aj balkón. A ešte je tam posledné poschodie a to je určené len na môj beacon. Na toto mám tu zakúpené speedko, dvojku. A proste ja si môžem navyšovať sily toho speeda, že vlastne keď chcete základnú tú manu, tak proste dáte tam jeden z týchto surovín. A potom vlastne dáte toto, done, a proste ono vám tu dá tú silu vlastne, tú manu, do secondary power. A proste, keď si chcete navyšovať sily tej many, keď to chcete napríklad na speed 3 a tak, tak proste zasa dáte niektorú z tých surovín sem zasa, dáte done a ono by vám to malo navýšiť tú silu. Záleží od toho, akú máte veľkú tú pyramídu. Ja ju mám takú základnej veľkosti, takže myslím, že sa ani nebude dať zväčšiť sila. Ale môžeme to ísť skúsiť. Ešte som to neskúšal, či sa v mojom prípade bude dať zvýšiť sila. Skúsime tam dať zase jeden diamant. No, zoberme si rovno všetky, budeme robiť pokusy. No, tu mám zle spravené tie rebríky vlastne, lebo tu mám tie trapdory a to musím takto šplhať. Blbo, takže vlastne budem musieť asi spraviť nejaké schodíky, keď no, to by mi zmenšil objem môjho baráku. Tak. A teraz... Neviem, teraz by to malo dávať väčšiu silu. I keď, vidíte, proste mne to nedalo vyššiu silu, pretože ja mám základnej veľkosti pyramídu. Keď ju máte nejakú obrovitánsku úplne že veľkú, tak by vám to malo navýšiť silu. Takže tak. Takže to by bolo z môjho domu. No. A nebojím sa toho, že by mi niekto rozkradol tú pyramídu, lebo pyramíd je tu dosť, takže každý si môže nabiť manu. Pochybujem, že by mi ju niekto kradol, keď si už môže nabiť akože tu, že by bol rýchly. Takže nevidím dôvod, prečo by to kradol niekto. Aj keby to ukradol, tak mne by to nevadilo, pretože ja mám ešte veľa tých diamond blokov v truhlici. A ešte tak nejak asi 8-9 beaconov. A keby sa mi aj tie stratili, tak proste ja si môžem nakopať peniažky a proste môžem si tu kúpiť. Teraz nechám, prečo ma to vyhodilo preč. Takže proste túto beacon za proste 10 beaconov za 50 dolárov. To isté aj s diamantmi, áno, 50 dolarov. Brokador, CZ, aha, to je Blackwood, áno. Takže tak, gunpowder si môžete kúpiť 20, hej. I keď neviem, na čo by vám to bolo, iba tak proste to. Na TNTčka. Ešte teraz som
Teraz som zbadal aj ony, druhú miestnosť, o ktorej som absolútne nevedel. Vidíte, tu sú ďalšie veci, tam ešte možno nejaké dajú. To je ten Soul Sand, z toho spravím asi chodník, takže mu môžete dať. Soul Sand a ešte... koľko mám doláčov? 49, takže ešte si môžem... No, 20 až, hej. Takže máme ešte enchantment tabley. A... Počkať, ja si ešte idem kúpiť to. To, knižnicu. A tam mi ostalo ešte koľko? 19. Ó, to mi už nevíde, to mi už nevíde. Či áno? Vyšlo mi. Áno, ale menej než je maximum, hej. Vlastne za 20 je... nie, za 30 dolárov je 20, hen toho. A ja som mal len 19. A proste vyšlo mi to iba na 4 bookshelfy. Takže... Ja si to idem odložiť a pôjdeme si zarábať peniažky, aby som si mohol kúpiť viac tých knižníc, nakoľko si chcem spraviť enchantment miestnosť. Takže... Takže tak, ešte Soul Sand. No, to prerobím chodník, ja som ho spravil zo stolnu. A nepríde mi to také pekné. Takže to prerobíme. No, krajšie to vypadá. Ešte nedrvarty a bolo by to super. Neviem, či v obchode v tomto predávajú nedrvarty. No tak, čo tam nemôžem ísť, alebo čo? Tak to je kruté zistenie. Tak, môžem. To spravím takto. To budem striedať. No, teraz to bude vypadať hnusne, tak ale... Mne sa to páči. OK, tak už si môžem odložiť toto. Aj toto, aj toto. Meso som získal. Toto je čo, ešte čarkol, to ešte keď som začínal. Tu mám zlato, tu už nič. O, ešte železa. Ale tu už nič. Takže toto si odložím. A ešte vám ukážem dom môjho kámoša. Toto je jeho dom. Má ho zareskovaný, ja teda môj dom nemám zareskovaný. Ale mne to nevadí, pretože... Keby mi ho niekto zničil, tak by ma to aj celkom naštvalo, ale ako... Dreva by som si narúbať vedel. Takže tak. Ináč už sa mi raz niekto vlámal do domu. Vidíte, toto som to zastavoval. A ešte som to... Prestavoval celú zem, pretože mi vykopal pod truhlu, nechám prečo drevo. Tak proste som nemal už dostatok obyčajného dreva, tak som narúbal brezy a som vymenil celú podlahu, takže tak. Dobre, takže... ja si idem teraz zarábať peniažky. Ja si dám fly pre istotu. Keby ma nejaká príšera naháňala. A ja mám nenápadné majny. To presne tu. A to zahradím. Tak. Tu máme s kamošom tajné majny, o ktorých nikto nevie. Tuto mám svoju základňu akoby, takú dielňu. Tu mám čestu, zatiaľ v nej nič nie, to plánujem dať kobustovný. Tu pokračuje baňa, ktorá vedie až k úrovni 11 blokov nad bedrokom, takže tu sa ťažia diamanty a cenné suroviny a hore sa
Hore, tuto hore sa nič neťaží, pretože tuto si môj kamoš plánuje postaviť taký menší bunker. A ja mám tu. Takže tak. Ale my si teda ideme zarábať. Čiže ja si nájdem nejakú chodbu. Tak. Teraz som zistil, že mám málo torček, ale nevadí. Ó, jak mi to pekne vyťahlo FPS. No, ja mám drop FPS iba vtedy, keď som proste medzi nejakými úplne že obrovitanskými budovami. Vtedy sa mi stanú FPS dropy, pretože to zaťažuje server. Ale teraz mám v pohode 30 FPS. O, uhlie. Mám drevo? Mám. Mám drevo, mám. Uhlia je tu veľa. Nie, že ako som už spomínal minule, včera, tak proste budem točiť jeden taký špeciál, nebude to vôbec herný špeciál, bude to proste taký špeciál, akoby vlogový špeciál. Ale to ani nebude vlog proste. Bude to taká scary story, proste strašidelná story. A o čom to bude, vám nepoviem. A proste nebudem to točiť dneska. Budem to točiť, až keď rodičia nebudú doma, lebo chcem vlastne na ten projekt využiť celý byt. Takže tak. A takže ten špeciál bude niekedy. Vlastne takto kopaním cobblestone si zarábame prachy. A ja si kúpim tým pádom knižnice. Potrebujem aspoň 100 doláčov. A máme 13 len, hej. Teraz. Počkaj, však ja som v práci, ne? Jobs. Join. Digger. Áno, som v práci digger, tak čo mi to nedá prachy? Griefing není povolen. A to, že griefujem miny, to vám nevadí, hej? A ja viem, aký griefing myslia. Tak. Podľa mňa vás budem nudiť, tak ale čo? Po dlhom čase som sa vrátil zase k natáčaniu, pretože som nemal predtým extra náladu. No tak. 10x4, 40. No tak. Okidoki. Čo? Mne sa zdá, že tu bol nejaký fake krafaka. Ináč... keď som ešte nenatáčal na tento kanál, tak sa stala taká úplne super vec. Akože, no super. Ako proste... Neviem, ako to povedať, proste vec sa stala taká, že proste s mojím kamošom jedným, no ja týmto zo serveru, ale s môjim jedným spolužiakom z mojej triedy, no tak proste sme boli na jednom serveri ešte v minulom roku. A
Sme boli na serveri a ja som si proste dal normálne nick, že Gogoman TV, normálne som mala aj jeho skin ešte. A proste bolo tam asi tak 90 ľudí na serveri. A proste 30, okolo 30 ľudí mi uverili, že som pravý Gogo. A proste ostatní na mňa vykrikovali, že som fake proste. A proste bola to úplná halus. Takže tak. Ale ako vtedy už som sa za žiadného let's playera akože na serveri nevydával. Lebo som zistil, že to nemá cenu vydávať sa za nejakého fejka proste. Takže proste už nefejkujem. Dneska ešte natočím Trackmaniu, keď bude čas. A ako som už vo vlogu hovoril, že proste niektoré let's play budem vymazávať proste z môjho kanálu. Akože ne videa, ale proste akože, že už tie let's play prestanem točiť. Tak proste už som prestal točiť Skyrim, už som to aj zahrnul do rebríčka dokončených let's playov. Pretože som stále na to nedostal chuť. Potom, a proste ešte niektoré let's play povymazžem. Keď si dobre spomínam, tak keby som mal vymazávať let's play, tak by mi mala ostať iba Trackmania 2, vlogy a Amnézia originálka. Ináč, ja som v piatok natáčal Amnéziu originálku, akože, kampaň. A proste normálne som na to dostal chuť a proste potom som zistil, že zvuk, akože môj hlas mi to nenahrával, takže som sa dosť naštval. Takže proste Amnézia originálka bude až ďalší víkend zasa. Takže som sa strašne na to naštval. A proste budem točívať Amnéziu originálku a Amnéziu custom starička, takže proste keby som vymazával let's play, tak by mi ostala len Trackmania, Amnézia a vlogy. A Minecraft. Lebo spravil som najväčšiu chybu na svete, že som furt a furt rozohrával nové let's play a niektoré som ani nedohral, vlastne som zatiaľ žiadne nedohral. Takže to bola u mňa chyba, že som vôbec nemal začínať ďalšie let's play, keď som ešte nemal dotočené nejaké. Takže proste niektoré let's play akože povymážem a proste dohrám najprv let's play, ktoré mi ostanú. Potom keď ich budem mať dohrané, tak asi budem postupne rozohrávať tie let's play, ktoré stopnem. Proste akože, že ktoré na chvíľu presem točiť. Vlastne, čo som teraz hovoril, proste, ako som teraz hovoril, že proste niektoré let's play povymážem, tak nevymážem akože úplne celkovo. A proste ich iba pozastavím a postupne dohrám let's play, ktoré mi zatiaľ ostanú. A keď už tie ostávajúce let's play dohrám, tak proste pomaly sa budem púšťať do tých let's play, ktoré som zatiaľ pozastavil. Takže tak. Lebo fakt som spravil najväčšiu chybu, že som proste rozohrával nové let's play. A nemal som pritom dohraté žiadne hry. Ale Skyrim som už ukončil definitívne, pretože ma to už prestalo úplne baviť. Takže Skyrim už neočakávajte. Akože tie ostatné let's play nezruším úplne, ako som už hovoril. Proste ich iba stopnem na chvíľu a dohrám zatiaľ iba niektoré let's play, tie čo som pred chvíľou hovoril. Amnéziu, Minecraft a Trackmaniu. A proste keď mi ostane už len jeden let's play, napríklad tá Amnézia, tak proste rozbehnem ďalší let's play, ktorý som už mal rozohraný alebo stopnutý, takže.
Takže tak, dúfam, že ma chápete. Akože, že chápete, o čom hovorím. Ale dúfam zasa, že aj ma chápete, akože z hľadiska tej let's playerskej stránky. Pretože fakt je to hardcore, ako dohrávať let's play, tyhle nejakých 8 let's playov, ktoré mám rozohraté. A pritom hrať, a pritom ešte rozohrávať ďalšie let's play. Proste verte to tak, že som spravil chybu. A proste tak. Takže ako hovorím, tie let's play, čo teraz pozastavím, nie sú prerušené, akože už definitívne, ale proste iba sú pozastavené. Proste keď dohrám aj, keď dotočím aj tie let's play, čo budú od teraz stopnuté, tak neviem, ktoré hry ešte rozohrám, pretože zatiaľ nemám žiadne na pláne. Mám na pláne Tropico 4, ale to ešte neviem, či si kúpim. Pretože neviem, či by ma to bavilo hrať. Takže proste neviem, čo by som nahrával, keby som vlastne donahrával aj tie pozastavené let's play. Len dúfam, že ma dovtedy napadnú nejaké let's play, pretože keby ma do hrania stopnutých let's play nenapadli žiadne iné let's play, ktoré by som mohol rozohrať, a by som musel si dať asi zasa prestávku s let's playami, dokým by ma nejaký let's play dobrý nenapadol. Chcel som GTA San Andreas, lenže potom som si povedal, že čo? Ale som si povedal, že asi by ma to nebavilo natečeť. Ako raz som to hral, párkrát som to hral na kompe ešte starom XP-čku a proste bavilo ma to, ale neviem, či by ma to bavilo ako aj nahrávať. Takže proste GTAčko nebude. Ja teraz neviem, kde je ten piesok. Super! Tak. Textúry zase neboli rozkreslené. Ja sa pozriem, koľko mám many. 104. Dobre, to stačí. To úplne stačí. Brokádor. Ja som debil. Ja som si omylom kúpil to. Ja som si chcel kúpiť knižnice. Obchod je vyprodán, už? On zase robíš srandu. Teraz si akože nebudem. Tak si kúpim luk. Obchod je vyprodán, vole. Jak vypredaný? Myslím z hľadiska mojich peňazí? No nemyslím, myslím to akože, že už čas tak nie je dostatok. No to si robíš srandu. Alex Battle? Ne. Toto? Áno, to ešte nie je vypredané. Áno, toto tiež. Ježíš. Počujem kostiu. Aaaa! No, chcipni. OK. Ho, a počkej. Diamanty sa samozrejme nevypredali, ty vole. Nechávam, prečo si nekupujú diamanty, ale ty vole, také blbosti si kupujú. Hlavne, že ty vole, teraz nemám ostatné knižnice. OK. No, ja by som asi ukončil prvý part, ktorý bol celkom nudný.
A... zahlasíte, či mám z tohto múťaku točiť naďalej. Čo som točil ten prvý part z minulého múťaku, tak preto som na ňom netočil, lebo som sa na ňo nedokázal pripojiť, proste furt mi vypísalo, že communication error, tak asi už zrušil ten server. Takže už na ňom asi nebudem hrať. Takže proste z tohto múťaku je séria. A ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus, bus.